Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videjku. Ako som slúbil, spravím vám videjko teda ako s OBS-kom streamovať. To sa bude v dnešnom videu diať. Naučím vás ako streamovať s OBS-kom do YouTube. V minulom videjku som vám ukázal ako s OBS-kom nahrávať, teraz vám teda ukážem streamovanie. Ako v predošlom videjku, prvé čo budete chcieť je nadstavenie, čiže nadstavíte si, aby váš stream bol kvalitný. Ja osobne mám nadstavených 12 000 KB. Hej, ako vidíte vo výstupe na vysielanie, na stream, mám 12 000 KB za sekundu. Keď som mal 6-8 tisíc, tak neviem, video mi prišlo strašne kockaté, aj keď to bolo vo Full HD, takže neviem, tento kilobajtový rating mne vyhovuje viacej. A predvoľba kódera mám na rýchlejšie, na faster. Záleží samozrejme na vašom počítači, aký máte procesor, aký máte internet, preto treba s tým troška experimentovať a poskúšať si rôzne nadstavenia. Každopádne tieto vyhovujú mne najviac. Takže keď máte teda tieto dve nadstavenia nadstavené, vrátime sa teda k tomu, ako vlastne začať streamovať. Prvá vec, čo chcete, je ísť na YouTube. Prihlásite sa na YouTube, aby ste boli prihlásení na svojom kanáli. Tu napravo hore máte takúto kamerku s pluskom a dáte, že vysielať naživo. Klikneme na vysielať naživo, počkáme si, čo sa na to načíta, otvorí sa vám takéto okníčko. Pardon. No, keď sa načíta celé toto okníčko, čo môže chvíľku trvať, hovorím, neviem, dneska je internet nejaký pomalý u mňa. No, máte tu viacero možností, ideme po porade. V prvom rade si upravíte názov vášho streamu. Napíšeme si stream test 1. Ohľadom čoho by sa to malo jednať, napíšeme, že ide o test streamu. Takže názov streamu bude stream test, ide o test streamu. A môžete si tu ešte vypnúť chat, zapnúť chat, môžete si tu nadstaviť rôzne iné nadstavenia, hej, ktoré tu vidíte. Necháme to takto, ako to je. Takže názov bude stream test, súkromie je súkromné. My chceme, aby to bolo viditeľnosť, aby bolo verejné, aby ho videli všetci tento stream. Môžete si samozrejme aj nadstaviť, o čom tento stream je. Môžeme dať veda a technika a tak ďalej. Miniatúru, hej, ktorá sa ukáže ľuďom na YouTube. Ak neviete, čo je miniatúra, tak miniatúra je vlastne obrazok vášho videa, ktoré je vidieť na vašom videu. Ja vám ukážem presne, čo teraz myslím. Napríklad toto je miniatúra, tento obrázok, hej, toto je miniatúra. To sú vlastne obrázky, ktoré vidíte. To si môžete tu nahrať dopredu, aby teda ľudia videli prvotný úvodný obrázok do vášho streamu. Dobre, zatiaľ to necháme takto nadstavené, na naše účely to bude stačiť. Čo vy budete potrebovať je kľúč streamu. Nájdete ho tu naľavo. Ako vidíte, tu je, že kľúč streamu. Viete si ho prečítať, viete si ho takto pozrieť, viete si ho skopírovať. Čo chcete je skopírovať si ho. Skopírujete si ho, poprípade si ho takto označíte a dáte Ctrl+C, Ctrl+C, alebo respektíve kopírovať. Keď si to teda skopírujete, tak sa vrátime naspäť do OBS-ka. Dáme si nadstavenia. Dáme si nadstavenia výstupu. A tu v streame si nadstavíte, že YouTube, máte tu rôzne možnosti, môžete streamovať na Twitch, na YouTube, na Facebook, Twitter a tak ďalej. Nadstavíme si YouTube, dáme si server a dáme, že použiť streamovací kľúč. To je vlastne tento streamovací kľúč, je tento stream key, streamovací kľúč. Čo vy chcete je vlastne tento tu vymazať a vložiť tam ten, ktorý ste si skopírovali. Tento kľúč, ktorý máte na YouTube, musí byť tu v tomto programe. Dáte, že použiť, dáte OK a týmto pádom by ste mali byť nadstavení teda už na stream. A ja teda spustím ten stream a ukážem vám ho z telefónu, ako to teda funguje, respektíve prepnem sa, ja teraz budem nahrávať cez telefón, aby nám teda tento stream fungoval a ukážem vám, ako to teda funguje v praxi. Takže spustil som teda stream cez OBS-ko. Ako vidíme, na YouTube už sa začína niečo diať a vidíme, že na YouTube už sa teda reálne streamuje, ako vidíte, naživo, vlastne zatiaľ OBS-ko, no chceme streamovať DayZ. Ja sa teda prepnem do DayZčka a uvidíme, malo by to byť takmer instantné. Mali by sme byť teraz v hre DayZ. Pozrieme sa. Zrejme to bude troška lagovať, keďže tento server má dosť veľký ping, ale o to nejde, naša pointa je o tom, že teda, či na tento stream funguje. Ja sa pozriem na to cez telefón.
len sa schovám niekde do budovy. Strašne nám to seká, keďže naozaj ten stream bere veľa internetových dát, plus ešte aj konkrétne tento server na Daisy je strašne vzdialený. Mohol som vybrať lepší, ale to nevadí. Pozrieme sa teda, ako funguje tento stream v realite cez telefón, keby to chceme teda sledovať. Takže mám tu teda môj telefón pripravený, kde teda mám svoj profil, alebo respektíve kanál. Ako vidíte, je tu ikona live, ktorá teda ukazuje, že vysielam, a máme tu teda, ako vidíte, live stream. Môžete si dať aj live tu, kde máme stream test. Ako vidíte, tieto videá už boli odvysielané naživo a tu máme teda stream test, ktorý je live. Po prípade sa to dá nájsť aj na hlavnej stránke môjho profilu tu. Takže keď chcete, môžete si pozrieť ďalšie, ale ako teda stream je na vrchu. Klikneme teda stream. Teda, ako vidíte, live stream. Môžete si dať aj live, ktorý teda funguje takýmto štýlom. Máme stream test, ako vidíte, tieto videá už boli odvysielané naživo a tu máme teda stream test, ktorý je live. Po prípade sa to dá nájsť aj na hlavnej stránke. Môžete vidieť, že na monitore už robím nejaké pohyby, pritom na streame to je ešte opozdené. Ako hovorím, internet dneska úplne sakuje. Môžete si dať aj live, ktorý teda funguje takýmto štýlom. A pohyby sa dejú až teraz. Takže, ako ste teda mohli vidieť, takto jednoducho viete streamovať nejakú hru, poprípade nejaký iný content. Ako som vám ukázal v prvom videu, váš zdroj, ktorý máte tu, bude ten, ktorý bude vysielaný aj nahrávaný. Takže ja tu mám zachytávanie monitora, čiže čokoľvek, čo sa deje na monitore, na displeji, sa nahráva, respektíve streamuje v tomto prípade. Takže takýmto štýlom jednoduchým viete streamovať. Keď chcete ukončiť stream, ako vidíte tu na YouTube, stačí len napravo kliknúť ukončiť priamy prenos. Po tomto sa váš stream ukončí a videjko bude uploadnuté na váš kanál, do vašeho kanálu, do kategórie live. Myslím, že tuto niekde napravo to uvidíte. Áno, tu máte naživo. Takže stream je ešte stále naživo, ešte sa deje. Ja ho teda zastavím. Bum, ukončíme ho a zavrieť, a po teda ukončení tohto streamu sa vám video uploadne do videí live, teda naživo, do vašeho kanálu. Takže dúfam, že som vám teda nejako pomohol so streamovaním na YouTube. Je to viac menej jednoduché, ako ste mali možnosť vidieť, je to úplne jednoduché. Záleží samozrejme od vášho internetu, toto bola čistá ukážka zlyhania internet provideru, keďže naozaj internet tu sakuje a hlavne aj tento fucking server, na ktorom som bol na Daisy, je strašne vzdialený. Naozaj to streamovanie je katastrofa, keď teda internet je na piču, otvorene povedané. Takže dúfam, že som vám teda pomohol, budem sa tešiť, keď dáte nejaký like, možno nejaký koment, poprípade subscribe, a vidíme sa pri ďalšom videjku a držte sa ľudia, čaute.